Nasledujúci film bol nakrútený podľa skutočnej udalosti v živote rodiny Dilejovcov. Slovenská televízia uvádza film Pol tucta detí. Videli ste Lindu? Nie, ale počula som, že sa to rozbehla. Doktorka Smithsová? Pripravuje sa. Kde je doktorka Smithsová? Na predoperačnom. Z Becky? Práve ju priviezli hore. Fajn. David, som rada, že ťa vidím. Prečo si to spustila? Komplikácie. Dnes večer musí byť na steroidoch. A ostatní? Prídu. Tak čo sa stalo? No... Pani doktorka, Braxtonová tvrdí, že v operačke nie je miesto pre kameramana. Prídem za tebou. Fajn. Musíme to zaznamenať. Vybavím to. Nie kvôli publicite. Kvôli ochrane nemocnice, viem. Ďakujem vám, doktorka. Prepáčte. Nina, všetko sa to deje tak strašne rýchlo. Nič pred nami netajá však. Počkajte chvíľu. Nikto pred vami nič netají. Bude to musieť odložiť. Potrebujeme ju. Áno, počkám. Nemôžem s vami teraz hovoriť. Nikto mi nič nechce povedať. Je mi ľúto, ale musím zohnať ešte pár kolegov. Presne tak, celý tím. Choďte sa prezliecť. Povieme vám, kedy môžete Prepáčte, pracujete tu však. Áno, Fiona Sullivanová, vonkajšie vzťahy. Vy ste Beckina matka? Doris Staufferová, neviete náhodou niečo nové? Myslím o stave mojej dcéry. Určite to povedia skôr vám ako mne. Dúfam, že máte pravdu. Ozaj, nepotrebujete hovorcu alebo niečo také, mám v tom dlhoročnú prax. Porozmýšľam o tom. Tu by ste sa nemali pohybovať. Čo keby sme sa im prestali motať pod nohami a porozprávali sa dole? Poďte. Nina! Nina! Ahoj. Prípadne vám môžem uvariť dobrú kávu. Mám obavy z krvácania. Pľúcna embolia by ju zabila za pár sekúnd. Rátam s tebou. Budeš sledovať jej funkcie. Dobre? Jasné. Zašitie cervixu nám pomohlo. Získali sme čas. Ide to presne tak, ako sme si to naplánovali. Plánovanie nie je všetko. Ešte som nerobila taký komplikovaný zákon. Bude ti asistovať 30 lekárov a sestier. Bude sa to natáčať. Všetci ma uvidia vo večerných správach. Zvládneme to. Zvládneme? Na jednotku. To je lepšie. Hneď od teraz. Prepáčte. Pani doktorka, prepáčte. Zvonil mi pager. Keith. Becky nie je vo svojej izbe. Kde je? Becky leží na čakačke. Ideme na to. Poďte. Stalo sa jej niečo? Nie, je v poriadku, ale potrebuje vás. Hneď prídem za vami. Je tu za dverami. Všetko dopadne dobre. Zlatko. Môžeš hádať, už sa to začne. Áno, počul som. Stále tomu nemôžem uveriť po tom všetkom, čím sme obaja prešli. No, je to neuveriteľné. Si nervózna? Trochu. A ty? No, veľmi. Budeš tam so mnou? No, ak neodpadnem... Nie. Potrebujem ťa mať pri sebe. Neboj sa. Neboj sa. Bloomington, Indiana, pred 6 rokmi. Dosť, to stačí, no tak, upokojte sa. Počujete? Upokojte sa. No tak, chcem, aby sa polovica z vás postavila sem a dosť, au, no, kto to? Počúvajte, kto z vás si chce zahrať hru Prilep somárový chvost, čo? Prepáč, vedúci mi povedal, že by sa ti zišla pomoc. Čo? Skôr zásahová jednotka. Som Becky. Ja som Keith, synová. Dnes som nastúpila. No, oslavy sú tu životu nebezpečné. Hlavne pre nováčika. Neuráz sa, ale horšie ako tebe mi to asi ísť nemôže. Podáš mi ten chvost? Aj masku. Fajn. Počúvajte ma, všetci. Super. Ideme somárovi prilepovať chvost. Čo vy na to? OK, mohli by ste ma roztočiť? Á, teraz na nás narodená somára. Kam som ho dala? Tam. Kde je, trafila som? No super, to by som sa skúsiť. Skvelé, tak sa mi to páči. Super. Nechápem, prečo nemôžeš nosiť tie zdravotné topánky. Preto, lebo vyzerajú hrozne, mami, nechápeš? Myslíš si, že sa ti u Neša pozerajú na nohy? Pochybujem. Ocko, pozri sa na tie čierne. Sú krásne však.
Ty vyzeráš dobre aj v gumákoch, moja. Muži o topánkach nevedia nič. Prečo sa pýtaš? Ty si sa s niekým zoznámila. Možno. Len dúfam, že nie Uneša. Áno, mami, Uneša. A čo? S akými chlapmi sa môžeš zoznámiť vo fast foode pre boha živého? Pre tvoju informáciu bol na vysokej, študoval informatiku. Bol? Jeho matke zistili sklerózu multiplex, prerušil štúdium. A robí tam aspoň manažera? Nie, mami, prosím ťa. Beky. Keď sme sa zoznámili, tankoval som. O to predsa nejde, Loren. Ale ide o to, že je úžasný. Je múdry, je milý, pozorný. A má rád deti. Nemaj obavy. O svadbe sme ešte nehovorili. Počkaj, naši rodičia budú nás rád. Nájdu nás. Nemá byť svadobná cesta až po svadbe? Mami, otec, už som rozmýšľal, kde ste. Ostatní sú zrejme v kostole. Chceli sme prísť skôr, aby ste nás nečakali. Je to od vás pozorné, ale nebolo to treba. Drahá moja, rozmazal sa ti rúž. Výborne, ste tu všetci. Tak čo, Michael, začneme spoločnou fotkou a potom zvlášť každú rodinu s nevestou a ženichom? To znie dobre, áno. Dilejovci môžu byť vľavo, ženich s nevestou samozrejme uprostred. Áno, ty môžeš zostať sedieť, Lee, ak je to problém. Si milá, ale na svadobných fotkách by som radšej stála. Ak s tým nebudeš mať problém ty. A ďakujem ti, drahý. Pozerajte sa na mňa. Povedzte sír. Sír. Nina, poď k nám, poď sa s nami odfotiť, si družička. Áno, čo je, mami? Nemohli by sme sa najskôr odfotiť zvlášť a potom spolu? Veď všetci stojíme, neodfotíme sa najskôr spolu? Mama, v poriadku. Ale no tak, usmievajte sa, dnes je veľký deň. Aha. Fajn, to by stačilo. A teraz Dilejovský klan. OK. Pani Dilejová, ty tu musíš zostať. Máš pravdu. Ešte jeden bližší záber. Tak. Rada by som sa odfotila s Kisom sama, ak môžem. Nebude ti to vadiť? To je výborný nápad. Kto vie, kedy ho najbližšie uvidíme v obleku. Presne. OK. Práve sme si spravili bábätko, určite. To ale neznamená, že musíme končiť. Nič také som nepovedala. O 18 mesiacov neskôr. Prisahám, že toto boli tie najkrajšie Vianoce. Teším sa, ale ešte sa neskončili. Čo je to? Otvor to. To je krása. Nádhera. Môžeme z toho spraviť tradíciu. Každý rok jednu novú ozdobu. Ako darček pre naše detičky. Teda, ak ich niekedy budeme mať. Becky, musíš byť trpezlivá. Kis? Áno. Čo ak je niekde chyba? Vyzerá to tak, že každý z vás má istý problém. Máte asi 20% šancu, že so zdravým partnerom splodíte dieťa. Žiaľ, vaša spoločná šanca predstavuje iba 10%. Bože. Musí sa s tým predsa dať niečo robiť. Môžem vám nasadiť Clomid. Čo je to? Liek na neplodnosť. Stimuluje produkciu hormónu, ktorý sa tvorí pri ovulácii. Vaše šance by sa tým zvýšili. Tak to urobme. Nie je to lacné. Stálo by to $250 mesačne. Nemáme na štandardné poistenie. Ideš do postele? Je vylúčené, aby sme to zvládli. Na všetkých kreditkách sme už v mínuse. Neporozprávame sa o tom ráno. Nemôžem si zobrať ďalší úver. Už aj takto ledva splácame. Dobre, ale na chvíľu na to zabudni. Zabudni? Mám na to zabudnúť? Zúfalo túžiš po dieťati. Nie som schopný ho splodiť. A nemám ani peniaze na lieky. Ja zúfalo túžim?
Tebe vôbec nezáleží na tom, či budeme mať rodinu? Ale isté, že záleží. Ja len neviem, ako to mám urobiť. A bojím sa, že bez detí nebudeš šťastná. Mám strach, že by ti potom mohlo napadnúť, že ťa opustím. Nikdy by som ťa neopustila. Bez ohľadu na to, čo nás čaká. Sľubujem ti, že tomu budeme čeliť spolu. Dobré ráno. Ahoj. Keby som sa posnažil, možno by sa mi podarilo stať sa manažérom. A čo tvoj návrat do školy? Na to bude čas neskôr. Keby sme zrušili životné poistky a predali jedno auto, mohli by sme si tú liečbu konečne dovoliť. Keith, nerobíš to iba preto, lebo to chcem ja však. Ja to chcem tiež. Si istý? Samozrejme. O 2,5 roka neskôr. Keith, zabuď sa. Pozri sa, je tam čiarka. Kde? Je tam čiarka. Nevidím tam žiadnu čiarku. Nie, je tam modrá čiarka. Pozri sa na to lepšie. Nič nevidím. Vráť sa do postele. Je hrozné, čím každý mesiac prechádzaš. Čo ťa vlastne trápi, Keith? Peniaze? Nie. Áno. Nemôžeme v tom pokračovať, Becky. Jednoducho to nejde. Dobre. Prestanem užívať Clomid. Viem, že sa ti to nepáči, ale asi by sme mali rozmýšľať o adopcii. Áno. Asi by sme mali. Takže musím vysadiť Clomid. Sme na mizine. Späť k matke prírode? No, zatiaľ nám veľmi nepomohla. Neverím, že sa to zmení. Nikdy nevieš. Možno bez liekov a bez stresu. V jednej ruke teplomer, v druhej ovulačný graf. Zrazu otehotnieš. Aspoň by nás mohol zase baviť sex. Nebolo by to super? Áno, to by bolo. Keith a ja sa už takmer nerozprávame. Ak aj áno, vždy sa to končí hádkou. Obaja chceme to dieťa, ale stále zažívame sklamanie a to nás od seba vzdialuje. Máš po obede čas? Áno, mám. Prečo? Jedna žena porodila dvojčatá. Zoznamím ťa s ňou. Keith, neuveríš mi, čo sa dnes stalo. Nina ma zoznámila s jedným párom. Roky sa snažili o dieťa, boli na klinike pre liečbu neplodnosti v Indianapolise. No a? A? Majú dvojčatá. No a čo im pomohlo? Umelé oplodnenie? Becky, vie, že si to nemôžeme dovoliť. Ja viem, nešlo o nič také. Je tam jeden skvelý doktor, ktorý im nasadil úplne nový liek. Preboha. Vieš, ako funguje Clomid? Takže stimuluje hormón. Spomínam si. Toto je syntetická verzia samotného hormónu. Majú neuveriteľné výsledky. Koľko? A vravia, že to zaberá rýchlo. Koľko? Tá žena otehotnela mesiac Becky, potom, ako to začala užívať. Boli sme na pohovore kvôli adopcii. Pamätáš si na ten rozhovor? Budeme na čakacej listine. Niekoľko rokov bez akékoľvek záruky. A ten nový liek ti dáva záruku? Isté, že nie, ale nemali by sme to aspoň vyskúšať. Niečo mi hovorí, že už nie sme v Kansase, Beck. Názor, že liečba neplodnosti má za následok viacplodové tehotenstvo, je rozšírený. Pravdou však je, že 3 zo 4 žien, u ktorých Pergonal zaberie, porodia iba jedno dieťa. A z tých 25% viacplodových gravidít sú takmer všetky dvojčatá. Dokonca aj trojčatá sú výnimočné.
Nám by dvojčatá vôbec nevadili. Tak to je fajn. Napriek tomu, čo som povedal, musíte byť pripravení na všetky možnosti. Chceme deti, doktor McLaughlin. Naraz alebo postupne. Potom je Pergonal tá najlepšia alternatíva. A poviete nám, koľko presne ten liek stojí? $1000 za cyklus. Ako sa drží otec, mama? Hnevá sa. A ja tiež. To chápem. Čo je to za univerzitu, ktorá len tak z mosta do prosta zatvorí jedáleň? Čo má robiť chudák tvoj otec? Kto zamestná muža v dôchodkovom veku? Máte predsa úspory? Áno, máme, ale tie nevydržia večne. Tvoj otec sa chce znovu presťahovať hore, do Bernu. Prečo? Ujo Albert mu ponúkol prácu. Ja by som radšej hľadovala. Ahoj. Čo to tam vonku robíš? Búdku pre vtáčiky. Tento týždeň už stretil. Vraj bude tuhá zima. Mama vravela, že si s nami chcela hovoriť. Áno. O novej liečbe. Ale to je jedno. Je to výborné. Až na to, že je toho na 3 dní. Môžem to zmraziť a zobrať tvojej mame. Nejedla by to. Lebo je to odo mňa. Becky. Kis, veď ona ma už pomaly ani neosloví. Je taká ku každému. Ja nie som každý, som jej nevesta. Vieš čo? Nedovolím, aby nám pokazila večeru. Ešte víno, monsieur? Čo je? Snažíš sa ma opiť? Áno, presne tak. Opiješ ma a zneužiješ ma. To si píš. Zlatko, mám pre teba prekvapenie. Nie. Zabudol som na naše výročie. Nie, na nič si nezabudol. Toto je jeden cyklus Pergonalu. Posledný pokus. Ak to nezaberie, končím. Prisahám. Kde si vzala peniaze? Založila som obrúčku. Založila si obrúčku? Mňa si sa ani nespýtala. Aj keby súhlasil by si. Nie. Ja neviem, o to tu predsa nejde. A o čo ide? Ten prsteň bol symbolom nášho záväzku. Ja to viem, Kis, ale... Si ochotná zbaviť sa ho? Mať dieťa je časťou môjho záväzku k tebe. K nám. Kis, je to niečo, o čom som vždy snívala. Nemôžem sa vzdať. Nie bez boja. No tak, ty tomu predsa rozumieš. Asi áno. Áno. Ale už nikdy mi niečo také nesprav. Dobre. Sľubujem, že už nikdy nič také nespravím. Tak, kde sme prestali? Počkaj. Najprv malá predohra. To je ale romantika. Hodnoty HCG sú vyše 7000. Normálne sú okolo 100. Som tehotná. Gratulujem vám.